Čaute ľudia, dneska tu je Timo a Adam. ideme natočiť preskúmavačku nejakej garáže a domu nejakého hororového. Táto garáž, zoberiem si zbraň. Fuj, táto garáž je nová. Bola tu nedávno, nedávno ju tu dali a že vraj tam spávajú bezdomovci. Takže dúfajme, že tam nikto nebude. Inak tu je pozemok, tam je hora. Tam je hora a tu je tá garáž. Kamo, a čo tu boli za vreskoty? Kamo, ja tu už nejdem, to je moc nebezpečné pri tej hore. Čo sa bojí? Že to boli vreskoty, nie? Vreskoty, že to je jelen. Asi ťažko. Ľudia, na dneska by to bolo všetko. A keby ste chceli part 2 ten hororový dom, tak dajte like a odber. Čus.